Agentúra Athena Personal Consulting je dynamicky sa rozvíjajúca personálno-poradenská spoločnosť, ktorá sa na medzinárodnej úrovni zaoberá sprostredkovaním pracovného personálu, prevažne z krajín strednej a východnej Európy. Cieľom spoločnosti je prostredníctvom kreatívnych postupov vyzdvihnúť vami obsadzované pozície a tak vám zabezpečiť vhodných pracovníkov. Našou snahou je vám zabezpečiť kvalifikovaný pracovný personál zo strednej a východnej Európy, ktorý má veľkú motiváciu pracovať v zahraničných firmách. Dobrý deň, to je spoločnosť Athena. Dobrý deň, personálna agentúra Athena. Jó napot kívánok, itt az Athena munkaközvetítő ügynökség. Miben segíthetek? Buonasera, Agenzia Athena. Good morning, Athena, personal agency. Michaela speaking, how can I help you? Guten Tag, Personalagentur Athena aus der Slowakei. Vyhľadávanie pracovníkov zabezpečuje 65 profesionálnych rekrutérov. Prostredníctvom efektívnych a inovatívnych metód, vlastného nami vyvíjaného informačného systému a taktiež pomocou tradičných informačných kanálov. O vami obsadzovaných pracovných pozíciách sa tak môže vďaka nám dozvedieť až 40 miliónov ľudí na Slovensku, v Českej republike, Maďarsku a Rumunsku. Riadíme sa filozofiou, čo najlepšie osobne spoznať a overiť si silné stránky kandidátov, a tak ponúknuť spoločnostiam len tých pracovníkov, ktorí spĺňajú všetky požiadavky potrebné pre obsadenie pracovnej pozície. Cenová ponuka je zostavená individuálne, tak aby spolupráca s nami bola pre vás najlepším riešením. Našou víziou je stať sa vaším spoľahlivým a korektným obchodným partnerom. Pracujte s profesionálmi, pretože úspech nie je náhoda.